Tak musíte si ísť za svojimi miestami. Marko, tu nám to dáme. Proste nikto nám neveril, ale prišlo to tu. Proste Red Bull nás... Majky, dávaj, musíme ísť do roboty. Red Bull nás konečne nám bolo prácu a pri tvrdej práce musíte mať aj svoj úspech. Máš ten väčší vozík objednať. Aj to nehaj na zemi, dávaj. Musíte proste ísť. Že máme zlé prostredie, to nevadí. A koľko si krabíc ešte? Jan, tebe jebe, ja stále točím tú spoluprácu. Musíš tu chodiť? Čo? 30 krabíc za hodinu nosiť. No a čo, chcel si to? Máš. Tak musíte ísť za svojimi miestami a musíte veriť, aby ste tu dali. Spolupráca. Kto rýchlo má, ten rýchlo pije. Už neposielajte, prosím. Sa to nedá piť. No a ideme na východ spať, dal si papagajom piť? Red Bull im dám a čo, tak ho máme. No, Janko, poď. No a ja no keď tak pozerám, ja som ti už asi im dal Red Bull, lebo oni bol ako lietajú. A ja som ti vravel, že ja som im dal večera, ty si im dal dvojnásobnú dávku a pozri ako lietajú. No, s tebou dať čo robiť. Zasa je to moja chyba. Hej. Zasa ja. Furt iba ja som zlý. Som ti ponosil 40 Red Bullov, to nevidí. I Red Bulli, a kto ich dával do pivnice? Do pivnice ich to nosil, ja. Sa môže nebať také spolupráce.